pláž La Cabañas a aj takto to tu môže vyzerať. Tuto sa pripravuje nočný oheň, ktorý sa zapálí o chvíľu, až zájde slnko. Taký rituál tu majú každý večer. Krásny západ slnka. Slnečko už zapadlo a tu sa dejú iné veci. Na druhej strane svieti krásny mesiac. Každý večer sa tu krásne v rovnakom čase po západe slnka zapaľuje ohník. Takže parádna vatra. Krásny západ slnka. A party môže začať.